Takže maturitný test z matematiky rok 2025. Prvá úloha. Máme diagram, ktorý znázorňuje množiny KLM. V každom diagrame sú bodky. Máme určiť, koľko prvkov má množina K zjednotenie M zjednotenie L. To znamená, všetky množiny dáme dokopy, zjednotíme, spočítam počet botiek. Hej. Že tu je 5, tu sú 4, tu sú 2 a tu je 6 plus 1 je 7, že dokopy to je 9 plus 9, 18. Dvojka. Vo finále súťaže točí súťažiaci dvoma kolesami. Kolesa sú rozdelené na 4 časti. Hej. A percentá znamenajú pravdepodobnosť vytočenia danej časti. Hej. Čiže pravdepodobnosť, že sa vytočí plná, je 15%, že prázdna časť 30%. Hej. A máme dve také kolesa. Súťažiaci vyhrá hlavnú cenu, ak na oboch kolesách vytočí šrafovanú časť. Máme určiť pravdepodobnosť, že ako číslo z intervalu, čiže nedávame percentá, čiže dávame od 0 po 1, že napríklad môže výjsť 0,78. Hej. Čiže máme určiť pravdepodobnosť, že vyhrá hlavnú cenu. Že hlavná cena sa vyhrá vtedy, ak na oboch sa vytočí šrafovaná časť. No to znamená, že tá pravdepodobnosť sa vypočíta ako súčin pravdepodobnosti na prvom kolese krát druhom. Že normálne dám 0,25 krát 0,25. Hej. A to je 1/4 krát 1/4, 1/16, aby si sa nepomýlil na kalkulačke. 1 deleno 16 je 0,0625. Pozor, na maturite z matematiky zaokrúhľuješ na 0,2 miesta. Hej. Tuto máš napísané. Pi, tú, ktorú používa kalkulačka. Hej. Počítajte presne bez zaokrúhľovania. Ak je to potrebné, zaokrúhlite iba na konečný výsledok podľa pokynov na poslednej strane. Čiže na poslednej strane ak je výsledok desatinné číslo s viac ako 2 desatinými miestami, zapíšte ho zaokrúhlený na 2 desatiny. Hej. Čiže 0,0625, výsledok bude 0,06. Hej. Ďalšia úloha, trojka. Máme určiť počet všetkých záporných členov väčších ako minus 100, čiže minus 99, minus 98 a tak ďalej, až po 0, čiže od 0 až po minus 99 v aritmetickej postupnosti. Záporné to znamená, že 0 nebudem brať a minus 99 budem brať. Aritmetickú postupnosť to znamená, že ja vlastne pričítavam, odčítavam nejakú hodnotu.
A tá hodnota sa zistí na základe rozdielu dvoch susediacich členov. 85 minus 78 je 7. Volá sa, že diferencia. Hej. 1 minus minus 6, rozdiel je 7, čiže diferencia bude 7. A ja vlastne by som mal správne určiť, alebo teda veľmi zložitou cestou, zdĺhavou minus 6, odčítam sedmičku, že to je minus 13, minus 7 je minus 20, minus 27, minus 34, minus 7 je minus 41. Nepomýliť sa cez kalkulačku, hrubou silou to urobíš. Minus 48, minus 55, minus 62, minus 69, minus 76, minus 83, minus 90, minus 97. Ak som sa nepomýlil, čiže verím si, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 členov. Máme určiť počet, že odpoveď je 14. Aj na kalkulačke, ak nie si istý. Štvorka. Daná je funkcia, je minus 2 plus nejaký logaritmus. Máme vypočítať m, to je v tom základe, tak, aby presečník grafu funkcie f s osou x bol bod 48,0. No, pri presečníkoch je jednoduché. Y-nová hodnota je 0, x-ová 48. Čiže ja si to normálne dopíšem do tejto funkcie. Čiže mám 0 sa rovná minus 2 plus m plus 5 si môžem napísať, že to je nejaké káčko, povedzme, hej. Čiže ja si to napíšem m plus 5 m plus 5, že to sa rovná nejaká substitúcia, že to je nejaké káčko dočasne. Plus logaritmus k, x bude 48, čiže 49. Ja vlastne vypočítam takú rovnicu, kde neznáma je k. Dám na druhú stranu minus 2, čiže 2 sa rovná logaritmus 49 pri základe k. A riešim to z definície logaritmu. Že k na druhú, ja si to priblížim, k na druhú sa musí rovnať čomu? 49. Že kačko môže byť 7 alebo minus 7. Minus 7 nemôže byť, lebo keď dosadím, vypočítam vlastne m-ko, tak mi vyšlo záporné číslo a v základe nemôže byť záporné číslo. V tomto tu základe. V tomto. Že kačko môže byť iba 7. Máme určiť hodnotu 1. Tak to bude 7. Nemôžu byť aj dve hodnoty. Teraz čo by som zapísal? Hej, čiže kačko bude 7. M plus 5 sa rovná 7, že m musí byť 2. Hej. Že odpoveď je 2. 5. Vypočítajte koreň rovnice. Mám takúto rovnicu o logaritmoch. No, buď všelijako sa dá. Hej. Jednotku si môžem prepísať ako logaritmus čísla 10 pri základe 10, alebo tieto
dva logaritmy dám dokopy. Hej, no tak idem. Ja tu napíšem tu. Dobre. Hej, dám si menšiu. No, čiže keď chcem odčítať logaritmy, tak ich viem dať dokopy tak, že základ opíšem, sú rovnakého základu, to je fajn. A odčítať znamená, že napíšem zlomkovú čiaru a delím prvý argument x plus 1 druhým 2 minus x. Hej? Že vlastne som použil pravidlo logaritmus x minus logaritmus y sa rovná logaritmus 1 x lomeno y. Hej? No a to sa rovná jednotke. Zase môžem použiť definíciu logaritmu. 10 na prvú sa rovná tento celý argument. Čiže 10 na prvú sa rovná x plus 1 lomeno 2 minus x. Nás sa pýtajú čo? Vypočítať koreň. Hej. Vypočítam, podmienky by boli narýchlo x musí byť väčšie ako minus 1 a zároveň menšie ako 2, hej. Podmienky ma netrápia, musí výsť nejaký koreň. Hej, nemôže výsť prázdna množina, nenapíšeš to do dvojhárku. Čiže budeš mať 20 minus 10x sa rovná x plus 1, ja to dám tu. Čiže vyjde ti 19 sa rovná x plus 10 je 11x, x ti vyjde 19 jedenástin, hodíš do kalkulačky 1,7272. Hej, vždy si napíš viacej a teraz zaokrúhli. Na 2/10 sedmička mi hovorí, že sa zaokrúhli na 1,73. Hej, nahor. Ďalší príklad. Vypočítajte vzdialenosť bodu A od priamky Q určenej všeobecnou rovnicou 3x minus y plus 10. Klasický príklad. Máš aj vzadu vzorec. Hej. Tie vzorce sú vzadu v teste. Jednoducho si ho napíšeš na napíšeš si ho na na pomocný papier. Ja si ho skopírujem. Čiže ako vyzerá ten vzorec? Vzdialenosť je v čítateli, vlastne napíšeš tú rovnicu, ale namiesto xy napíšeš súradnice bodu m1, m2. X-ovú a y-ovú súradnicu. A dole v menovateli bude vlastne odmocnina z a na druhu plus b na druhu. Len si vlastne to je veľkosť nejakého normálového vektora. Hej. Na tú priamku. Čiže ideš podľa tohto a nemôžeš sa pomýliť. Respektíve môžeš, ale tak to už bohužiaľ. No, čiže ideš, veľkosť bude, ideš postupne. Napíšeš si rovnicu a zároveň hneď aj dosadzuješ. 3 krát x
nenapíšeš, napíšeš x-ovú súradnicu bodu. 3x3 plus a teda minus, hej, bčko je minus 1. To je toto tu. Hej, pardon. To je koeficient pred y, ačko je koeficient pred x a cčko je desiatka. Hej, čiže dáš minus 1 krát y-nová súradnica, pozor, aj so znamienkom minus 2 plus cčko je 10. Pozor, nemôže ti výjsť záporná hodnota. Preto sa dáva do absolútnej hodnoty. A v menovateli ačko je 3, čiže to je 3 na druhú plus b na druhú minus 1 na druhú. To je to isté ako 1 na druhú, hej. Napíšem takto. Dobre. No 3 krát 3 je 9 plus, ja to tak si napíšem, plus 2 plus 10 lomeno 3 na druhú je 9 plus 1 je 10, odmocnina z 10. 10 plus 11 je 21, lomeno odmocnina z 10. Pozor, nevyčísluješ postupne odmocninu z 10, ale celé to hodíš do kalkulačky. Že dáš 21 deleno odmocnina, 21 deleno v zátvorke odmocnina, a nie z 0, ale z 10. A vyjde ti 3,1622, čiže to je dvojka, hovorí, že ide smerom nadol, čiže 3,16 je odpoveď. Ďalší príklad. Štvorsten má dĺžky hrán AB a C 3 cm, BC 4 cm, BD CD 5 cm, AD je 6, bod S je stred hrany BC, vypočítaj obvod trojuholníka ASD. No, najprv je dobré si nakresliť, ja to rovno do obrázku robím, tie hrany, ktoré sú zadané. Čiže spodná podstava, to je AB, AC sú 3 cm. Čiže to bude nejaký rovnoramenný trojuholník, lebo CB, BC teda je 4. Hej. Toto je 4. BD je to isté ako CD, že vlastne tie bočné hrany, ktoré idú ku vrcholu, tak sú 5 cm. Hej, 5. Toto je 5. Toto je 5, toto je 3, toto je 3, toto je 4, hej. A v strede je S-ko. A ešte AD je 6. Hej, čiže to je taký trošku naklonený štvorsten, povedzme. Vypočítajte obvod ASD. Hej. Čiže obvod ASD to je takýto vlastne vnútorný trojuholník. Akoby rozpolený rozpolím na polovičku. Čiže potrebujem ešte dve zostávajúce strany. AD mám, AS.
Hej, čiže nakreslím si spodok. Pardon. Hej, pomenujem si tie strany B, C, S a toto je Ačko. Vlastne potrebujem výšku zistiť. A viem, že je to rovnoramenný a základňa je 4. Hej, celá. No, čiže výška je vždy kolma, že viem, že táto vzdialenosť je isto 2 cm. Prepona je 3, že mám pravouhlý trojuholník. Potrebujem x-ko. X-ko je odmocnina z 3 na druhú minus 2 na druhú. Hej, Pythagorová veta, 9. ročník. Čiže to je 9 minus 4 je 5, odmocnina z 5. Nechávaš tak, nepremieňaš na dve desatine miesta, hej, nič s tým nerobíš. A potrebuješ ešte SD. Nakreslím zeleno-červený, že to je 1. Zase mám rovnoramenný. Hej, toto je D, tu je C, tu je B. A základňa je 4. Hej, mi to evokuje 3, 4, 5. Hej, pravouhlý trojuholník. Potrebujem výšku. Hej, túto. Vlastne toto je 5, toto je 5. No zase pravouhlý trojuholník, no len bude 1 odvesná 2, prepona bude 5. Že zase y, povedzme, bude odmocnina z 5 na druhú je 25, minus 2 na druhú je 4, čiže odmocnina z 21. Neviem to zase presne vyrátať. Vyjde mi nekonečný desatinný rozvoj. Čiže ščítam, potrebujem obvod, ščítam všetky 3 strany, že 6 plus odmocnina z 5 plus odmocnina z 21. No, dám to celé do kalkulačky. A vyjde 12,81,86, že osmička, to znamená, že zaokrúhluje sa smerom nahor, čiže to bude 12,82 je výsledok. Pozor, zmýliš sa o 1/100 0 bodov. Hej? Radšej pomaly a presne. Osmička príklad. V tombole máme očíslované lístky od 1 do 100. Vypočítaj pravdepodobnosť zase z intervalu 0,1. Pravdepodobnosť, že vyťahneme číslo, ktoré je deliteľné 7 alebo 4. Ako to robíš? Cez klasickú definíciu pravdepodobnosti. Hej, čiže to je počet priaznivých deleno počet všetkých. Počet všetkých lístkov je koľko? Hej, čiže je ich 100. Hej. No, počet priaznivých, čiže tie, ktoré sú deliteľné 7 alebo 4. Čiže ja si nájdem násobky 7, násobky 4 a sčítam. Pozor, napríklad číslo 28, tak je deliteľné aj 7 aj 4, nesmiem ich sčítať dvakrát. Vypíšem si to.
Hej? Že násobky sedmičky to je 7. Hej? Čiže lístok s číslom 7 je priaznivý. Potom 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70, 77, 84, 91, hej. A ešte 98. Teraz štvorky, pričom nesmiem zarátať napríklad 28, hej. Potom 56, že štvorky. Čiže to je štvorka, osmička, 12, 16, 20, 24, 28 už je, preskočím, 32, 36, 40, 44, 48, 52, 56 mám, preskočím, čiže bude 60, 64, 68, 72, 72, 76, 80, OK, 84 preskočím, 88, 92, 96 a 100 tiež. Spočítam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hej, inak 98 deleno 7 je 14. Čiže to je OK. Plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22. Vyhodili sme 28, 56, 84, 84, čiže 3 čísla sme vyhodili. Hej, čiže keď dám 100 deleno 4, 25, 22 plus 3 je 25, OK. Čiže ščítam 14 plus 22, 14 plus 22, 36. Hej, je výsledok. No, ďalší príklad, 9. Nájdete druhý koreň rovnice sinus 2x sa rovná odmocnina z 2 lomeno 2 na intervale 0 až pi pol, ak prvý koreň je pi osmin. Rovnicu riešte v radiánoch, výsledok zapíšte ako desatinné miesto na 2 desatiny zaokrúhlené. No, dá sa to rôzne, hej, rôznym spôsobom. Podľa mňa pekne sa dá zostrojiť funkcia sinus 2x. Sinus x, ja si to priblížim, lebo nemám už kde písať. Hej, od 0 po pi po nakreslím sinus. Hej.
približne. Hej, to je sinus x a sinus 2x bude stlačený. Hej, v čísle pi sa sinus 2x správa tak, ako sinus x v čísle 2pi. Že vlastne ja to stlačím. Že perióda sinusu 2x bude pi. Ja si ju rozdelím na 4 časti. Tu bude maximum, tu bude nulový bod, tu bude minimum, tu bude koniec, hej. Bude vyzerať zhruba nejak takto. A mňa zaujíma interval od 0, že odtadiaľ po pi pol. Pozor, pi pol je tu. Pi pol. A tu je 0. Tak. Hej. Tu je pi. Čísla nemením na x-ovej osi, hej, vlastne to zostáva. A nás sa pýtajú čo? Nájdete druhý koreň rovnice, čiže znázorním si na y-ovej osi toto číselko. Odmocnina z 2 lomeno 2, hej. To je 0,70, to je ten klasická hodnota. Zhruba tu, vyššie tu. Hej, čiže tu je jeden koreň, alebo teda bod, ktorý zodpovedá koreňu. No a vieme, že jeden koreň je pi osmín. Čiže ktorý z tých dvoch to bude? Tu je pi pol, tu je pi štvrť, čiže tu bude pi osmín. Ten ďalší bude, že tu je jeden koreň a tomu zodpoveda, pozor, nejaký bod. Druhému bodu zodpoveda druhý koreň, to je pi štvrť plus pi osmín. Ja to znázorním takto, že to je pi štvrť plus pi osmín. Celé to hodíš do kalkulačky. Prípadne môžeš upraviť pomocou, teda na spoločný menovateľ. Hej, čiže 8 deleno 4 je 2, že 2pi plus pi, to je 3pi osmín. Pozor, používaš hodnotu, ktorá je na kalkulačke. Aj to je na 8 tuším miest. No ja mám teraz na počítači čiže vyjde 1,1780. Osmička mi hovorí, že sa zaokrúhli smerom nahor, čiže 1,18 je výsledok. No, posledný z prvej časti máme výraz z mocniny s x-kami. Máme upraviť na 2 krát a x plus 5 krát na bx. Ačko, bčko sú celé čísla. Do odpovedového hárku zapíšte hodnotu súčinu a krát b. Čiže ja si tento zlomok musím upraviť tak, aby som dostal základ
jednej mocniny 2 a druhej 5. Všetky mocniny na začiatku upravím na základ dvojky, prípadne 5. Desiatku napíšem vlastne ako 2x5 a to celé na 3x, čiže to bude 2 na 3x krát 5 na 3x krát 5x, to nechám, krát 2 na 4x a to ešte na tretiu, čiže ja vlastne vynásobím exponenty, že 2 na 12x lomeno 4, to bude zase 2 na druhú a to celé 2 na x tu, čiže to je 2 na 4x krát 5 na 6x. Poupravujem, čo sa dá. Najprv čitateľa 2 na 3x krát 2 na 12x. Pozor, exponenty sa ščítajú. Nepomýliť sa v rýchlosti. Čiže to je 15x krát 5, 3x plus x je 4x lomeno menovateľ opíšem. No, čo ďalej? Ďalej vlastne upravím na jednu mocninu so základom 2, čiže 15x minus 4x, čiže to bude 11x. Keď delím, tak odčítavam exponenty, keď násobím, ščítavam. Jednoduché. Krát 5 na 4x minus 6x je minus 2x. OK, nič s tým ďalej nerobím. Ačko je 11 a Bčko je minus 2. A mám urobiť súčin, čiže to je minus 22. To je výsledok.